Dávaj mi všetko beriem, všetko kradnem. Keď budete vidieť môj gameplay, ja viem, vám sa bude chcieť aj z toho zvracať. A áno, hrám zero buildy, lebo ja nedokážem stávať. Burstka, to je dosá, že shit. To je celkový, že big shit. Už som... Stop right there, criminal scum! Dobrý deň. Normálne perfektný tracking som ukázal. Ja som prešiel už do tohto domu tretíkrát, ja som taký idiot. And now you will see my secret technique LULOLKOGTYUHDHY. Ešte jeden typek tu je, ale. Idem na teba, greedy! Vypni! Vindi! Ja tu vyplaším ťa vonka. Sa ma budeš báť! Dobre, treba prebiť, prebíjaj, dobre, chvála Bohu, bude to noob, alebo to je bot. Asi to je bot, lebo mal shit name. A dobrý večer!